Dávam hneď na úvod slovo pánovi Šmotlákovi, šéfovi agentúry, ktorá s nami už niekoľko rokov zabezpečuje slávnosť vyhlásenie športovcov roka na Slovensku. Ďakujem pekne, ja by som vás chcel privítať. Tak na úvod, ja by som spomenul také základné informácie, ktoré sú verejnosti možno už známe, možno nejaké nie sú známe. A že my sa snažíme už niekoľko rokov o toto slávnostné vyhlásenie, aby malo svoj naozaj punc taký, ktorý si zaslúži a ukázať tým športovcom jednoducho, že naozaj si ich vážime a že robia pre tento slovenský národ strašne veľa a znova sa nám podarilo zabezpečiť priamy prenos v RTVS prvýkrát. Tento raz dúfajme, že táto spolupráca bude dlhodobá a že nám RTVS vytvorí také podmienky a také možnosti, aby sme mohli naozaj mať jedno krásne gala predstavenie so všetkými dôležitými športovcami a 22. decembra sa môžeme tešiť naozaj na všetkých športovcov, ktorí sú nominovaní, ale aj na veľké legendy, ktoré možno neboli až v takom meritku v súčasnosti alebo v minulosti zastúpené na tom podujatí. Tak dúfajme, že tohto roku naozaj všetky tie legendy budú na tom podujatí zastúpené a budeme sa snažiť ich tam čo najviac. Takže 22.12. o 20:20 priamy prenos na RTVS. Režiséra Petra Nunieza, ktorý si to zobral naozaj už niekoľký rok ako projekt za svoje a aj keď sme prišli o najväčšieho partnera po minulé roky, tak sa nám podarilo aj tak dať dokopy, myslím si, že partnerov, ktorí sú už tam niekoľko rokov a ktorých máme aj v iných projektoch a tých sme dokázali presvedčiť a zabezpečiť financie na to, aby sme mohli toto podujatie znova priblížiť divákom a urobiť naozaj na dôstojnej úrovni. Čo sa týka programu, tak myslím si, že ten bude celkom zaujímavý, to už nechám na režiséra. V súčasnosti sa to ešte trošku kreuje, ale môžem prezradiť, že z takých headlinerov skupina Desmond a Svetlana Rymarenko, to sú také dve hviezdy, ktoré budú na tom prenose a ostatných ešte v súčasnosti doľaďujeme. Prenos je zhruba na 80 minút plánovaný.